Ja gratulujem domácim víťazstvu. Dali pekné 3 góly. Je to zaslúžené víťazstvo. Škoda pre nás zranenia Pribulu, prišlo to skoro. Lebo je to pre nás dôležitý hráč ofenzívy. A hovorím, nádherné góly dali domáci. Jasné, že tie góly padajú po chybách. Domáci to využili. Škoda taký moment, dôležitý možno bol tá šanca Pekárova po rohu Hlavička, čo brankár chytil. Potom sme to už trošku otvorili. Ale my ideme ďalej a tomu mužstvu verím, začneme novú sériu. Máme doma zápas, tak ideme ďalej. Ďakujem. Domáci, Karol Kysel? No, poznám mužstvo Rimavskej Soboty a veril som, že to bude veľmi ťažký oriešok. Hrajú s nadhľadom a oproti nám majú jednu obrovskú výhodu. Je tam skutočne výborná partia starších hráčov, pre ktorými klobúk dole. A hlavne si myslím, že majú dosť stabilné posty, aj keď hráči starnú, ale vedia hrať ten fotbal. Vedia si to priťukať, takže naše víťazstvo sa rodilo veľmi ťažko a nakoniec v druhom polčase sme to zlomili a môžeme byť skutočne radi, že takého mužstva ako Rimavská Sobota sa nám podarilo dať 3 góly, lebo je to mužstvo, ktoré ozaj má výbornú defenzívu.